Čaute všetci, tu je Demtepixo a pokračujeme. Momentálne sme tu, kde sme začali stavať na to uránium. Nemal som dostatok materiálu, tak som tu vytvoril taký provizorný miner so smelternými konstruktormi. Vyrábam len iron plates a iron rods, pretože stále som sa potom musel vrácať a potreboval som väčšie množstvo. Nič, dal som len vlastne 4 a dva tieto, malo by to teraz stačiť. Ostatné suroviny všetké mám, len z toho tu budem potrebovať čím ďalej tým viac a nechce sa mi stále opakovať a chodiť tam. Ukážem, čo som urobil. Trošku mimo kamery som urobil rýchlostnú cestu. Potiahol som to tade rovno, natiahol som po tri pásy, budeme tak z boku. Tam je vlastne ten limestone, čo potrebujeme. A ďalej vlastne tu som to zapojil. Dobre, už som ich trošku bokom. Mal mi tu dojsť palivo. Dobre, presne. No a teraz keď dáme vyhľadávať kol, zistíme, že tu sú 4. A podľa mojej kalkulačky, moment, potrebujeme 486 kol. Takže musíme to nejak tak vypočítať, aby to bolo dostatok. Ja pravdepodobne stade to len skočím. Mohol som to s rozbehom asi, ale nevadí. A zistíme, keby tu bol pure coal, to by bolo celkom ideálne, bo to by sme mali okolo 480 s MK3 minerom. Takže čo tu máme? Máme normál. Dobre. Dáme MK3. To by bolo 240. Potom tu máme... Toto je tiež normál. Čiže tiež potrebujeme, len... Potrebujem si vytvoriť... 3 tieto. Chcel som ušetriť miesto, tak to vyrábam až na mieste. Dobre. Toto i hneď zruším. Postavíme. Dobre, takže skontrolujeme, aké sú tie ostatné a kde sú. Dobre, toto je čo? Tiež normál. A toto je tiež normál. Takže 486, toto je po 240, čiže 480 teoreticky môžeme zapojiť ešte jeden. Len na to, aby to bolo... Aby sme mali dostatok. Ja momentálne to zapojím asi len cez jeden miner. Keď budem chcieť, zapojím aj viac. Dobre. Zrušíme. Zbytočne tu asi stavame MK1. Keď bavíme sa len na 8. Nevadí. Dobre. Stade to dáme, elektrinu môžeme dať tu, stade to tu, stade to, počkať, stade to dáme to tu a ten ďalší dáme tu a ten potrebujeme dať hore. Tak ďaleko sme, nevadí. No a teraz potrebujeme merger. Môžeme dať teoreticky tu. Teoreticky. Tu. A jeden merger dám tu. Dobre, stade to. Dúfam, že mám dostatok materiálu. Tento tu. Tento tak. Takto. Dobre, to by malo byť dostatok. Len teraz to potrebujeme dať do hora. Jak to urobíme? Potrebovali by sme sa dostať bližšie. Stade to... Takto. Tak, a nie tam.
Som si myslel, že je to bližšie. Škoda. Dobre, a ja som... Počkať, skúsime, že pokiaľ by sa to dalo. Dobre, toľko stačí. No a teraz... Stade toto pôjde... A musím ísť hore. Dáme si replik, tak od oka. Tak. Tak. Trošku ešte. Dobre, skúsme. Potrebujeme logistik MK5. Skontrolujeme, jak to je otočené. Približne dobre. Takže stade to tu. Trošku tomu chýba. Teoreticky aj takto. A potrebujeme to dať na tento. Dobre, stade to tu. A ešte elektrina. Elektrina mohla by ísť priamo. Dobre. A stade toto dáme tam. Dobre, a teraz čo? Teraz stade to potrebujeme natiahnuť. Nemám dostatok toho materiálu. Až teraz som si to uvedomil. Dobre, potade to sa dá. Tuto urobíme... Aby to bol aspoň trošku pekne. Dúfam, že tam to dočiahne. Dobre, stade to tu. Stade to tu. A stade to... Moment. Takto. Dáme to na ktoré? No, je to dlhé. To som sa presne bál, že to bude. Dobre. Ty pôjdeš tu a ty pôjdeš smerom dole. No a teraz čo? Potrebujeme nájsť ešte limestone. To by malo byť niekde tu. Aspoň tak sa mi to zdá. Dobre, pozrieme sa na mape. Zle tlačítko. Tu je. Nevidel som. Dobre, potrebujeme sa tam dostať. Dobre, stade to by išlo asi. Pozerám, že sakra. Dobre. Ponáhľam sa a robím chyby. Ešte jedno. Dobre, tieto zruším. Potrebujem šetriť. Tu rovno to zapojím. Dobre, kde máme MK3 miner? On ešte nemáme tieto. Dobre, raz, dva, tri. Vytvoríme rovno 6. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Toto zruším. Stade to vytvoríme. Mohol by som dočahovať. Mohol by som skontrolovať vlastne, že... Čo to je? Ah,
aspoň toto je. Aspoň nejak to trafíme. Asi toto posuniem. To ma bude štvať v kuse. Dobre. Poď. Teba dáme tu. A ty pôjdeš tu a teba zruším. Dobre, a teraz potrebujeme... Je to zapojené? Jak to urobíme? Teoreticky viem to dať napriamo. Materiál mám. Stade to hore. Nádhera. Dobre, a toto dáme tu. Ušetríme miesto. Dobre. Takže stade to tu. A stade to... Dobre, tak. Dobre, teraz na ktoré to dáme? Mohli by sme to dať na druhé, teoreticky. To zoberiem. Toto, aby to bolo pekný prepoj, dáme to takto. A tu urobíme... Tak... Tak, tak, stade to, nevyzerá to najkrajšie. Už viem, jak to urobíme. Toto zruším a toto dám o jedno vyššie. Tým pádom bude lepší prechod. Mohol som to dať ešte vyššie teoreticky. A toto bude s miernym stúpaním. Dobre, a ideme sa pozrieť vlastne, čo to je. Dobre. Čiže je to normál. Jak to tam sa dostanem? Tak. Ešte jeden. Tak. Tak. A tu dáme... Á, nemám, sakra. Jeden mi chýba. Toto zruším. Dobre, som šikovný. Dobre, toto by malo fungovať. Trošku je to dokrýva. A nevadí. A ešte to potrebujem prepojiť. Smola, že už nemáme. Jedine, že by sme si stade to šlohli. Jedno by som dal... Skúsme pokiaľ by sa to dalo, či to viem, dá sa. Nie, je to dlhé. Dlhé. Dobre, tuto sa dá. Dobre, ty pôjdeš tu, ty sa prepojíš na toto. A ešte jedno dáme. Teoreticky môžeme pobehnúť vrchom. Dobre, už je to dlhé. A niekde tu to bolo asi. Dobre, čiže tu. A dúfam, že budem mať dostatok materiálu. Presne mám na jeden. Dobre, takže tým pádom budeme musieť ísť po zásoby. Mal by som mať ešte konkrét v tejto oblasti. A potom ešte použijeme tento limestone, pretože potrebujeme... Moment.
Ja sa pozriem, koľko to mám na tabuľke. Limestone potrebujeme 450. Takže budeme ešte ho potrebovať. A takisto budeme potrebovať aluminium pásy, MK5-ky. Teoreticky aj MK4-ky by stačili, len momentálne nemám pri sebe ten materiál. No, a tu máme konkrét. Toto tu už nemám veľa. Som to zabudol doniesť. Ale nevadí, už to je blízko. Už len potrebujeme natiahnuť tú elektrinu. Dobre, čiže stade to... pokade. Teoreticky stačilo by to natiahnuť, nebol to niekde dole? Tady si pamätám, že som prechádzal. O, tam je hard disk. Dobre, je to dlhé, je to krátke, dobre. Dáme, natiahneme. Funguje. Som si bol istý, že tady je to niekde... No, tuto je. Tu vidíme toto. Tu je stĺpik. A ten stĺpik prechádza... čudné. Dobre, kábel dlhý. Toto väčšinou robím mimo kamery, lebo je to dosť otravné a zdlhavé. A už som natiahol celý ten pás, čo tu mám. Tu moju rýchlostnú cestu, alebo diaľnicu mám väčšiu. Dobre, kábel dlhý, jeden tu. Vždy to dávam mimo toho, kvôli tomu, že potom je tam problém s kolíziou. A súčasne tieto tu môžu slúžiť na vlak, pretože je to ideálny prie... Ukážem, že jak to by fungovalo, keby som chcel natiahnuť tady vlak. Keď sa pozrieme, máme tu... To je medzi ktorými, medzi tými to je. Keď to dáme... No, nemám steel beam, ale vlastne tu by som to mohol napojiť. A ideálne to vlastne skoro presne to tam pasuje. Dobre. Dobre, stade to... Tu už nie je tu. Dobre. Takto. A už sme skoro na mieste. Teoreticky to môžem dať aj tu dole, kvôli tomu, že aj tak tam mám zapojené niečo. Kábel dlhý. Dobre, takže tu. Dobre. Tu. A stade to už môže ísť do hora. Dobre, takže máme smolu, musíme ešte jeden dať. Toto tu ani nemusí byť. Toto tu a toto potrebujem natiahnuť niekde tu. Mal by tu byť jeden voľný. Len kde? Tu je. Dobre, tým pádom malo by to byť spojaznené. Teraz ešte pôjdeme sa pozrieť, či máme dostatok materiálu na to, aby som tam postavil oil refinery. Nie oil refinery, oil pump.
Oil pump potrebujeme 320. Teoreticky by som mohol použiť aj alternatívne recepty. No, možno to aj urobíme takto. Dobre, a za chvíľku sme tam. Ja som neodhadol som. Dobre, takže tu čo máme? Toto je čo vlastne? Som na to v strede pozeral. Nevyzerá to jak coal. Vyzerá to jak tie nové some ore alebo niečo. Hovorili sme, že dáme to na tretie. Dobre, stade toto dám. Nie tu. Stade to tu. A tejto zrušíme. Dobre, aspoň budem mať materiál. Dobre. Potom pôjdeme sa pozrieť na ten hard disk. A tu máme náš oil. Keď sa pozriem vyhľadanie. Tam sú dva kusy, tu je jeden kus. A tam sú moje zapojené generátory. Na ktoré som už aj zabudol. Len potrebujeme zistiť, či sú normál alebo aké. A koľko nám dajú. Dobre, toto je normál. Normál je koľko? Normál, koľko máš? 120. Takže potrebujeme ďalšie. Tieto sú po koľko? Typujem, že tiež normály. Nevidím nepriateľa. Dobre, normál. Normál, budeme mať 360, čo je ideálne. Škoda, že nemáme nejaké oil pump väčšie. Teoreticky by som to mohol pretaktovať. A tým pádom by som si to doriešil. Dobre, dáme tu merger. Takto. Toto tu. Stade to. Á, nie tam. Stade to tu. Stade to tu. A tieto dva prepojíme. Toto s tým, toto s tým a toto... pôjde ešte niekde tu. Čakajte, toto je hore. Čiže teoreticky by som to mohol dať tu. A toto takto. A toto vlastne... Ja viem. Stade to dať hore. Viem. Dobre. A tu potrebujeme dať merger. Tak. Ty pôjdeš tu. A teba nejakým zázrakom stade to dostaneme. A všetko tomu zavadzia. Toto si zoberiem. Dobre. Takto. Tu. Toto. Tu. A teraz potrebujeme sa dostať hore. Dobre, skúsim to tade. Tak. Trošku tomu chýba. Ešte jeden. Dobre, som spokojný. Oho. Takže teraz stade to potrebujeme dať do hora. Len sa mi zdá, že nemám dostatok materiálu. Počkať. Toto. Tak. Á, nemôžem si to dovoliť. Mám niečo, môžem teoreticky použiť MK4.
Trošku materiálu z toho mám. Tak. A stade to... Tu. A ty pôjdeš... Stade to... chceli sme to dať na tretie. Dobre, som spokojný. Len potrebujeme elektrínu. Elektrínu dáme... Teoreticky tu. Dobre, tu. A stade to... By som to mohol dať aj bližšie. Tak. Stade to... Tadá. Takmer elektrina. Nič, z toho to nenatiahneme to aj tak. Dobre. A chcel bym to dať vyššie, nie? 2, 3. A takto. Tu. Presne. Dobre, ešte prepojím to a tým pádom na dnes spýtoval všetko. Ja mimo kamery ešte ponaťahujem všetko ostatné. Potrebujem spojiť ten limestone. Pravdepodobne to prepojím ešte mergerom. Ešte toto je dlhé. Dobre, uvidíme sa muse. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.